Za účelom účinnej ochrany rúk pred znečistením sa PR88 pred prácou nanesie na suchú a čistú pokožku. Dbajte pritom aj na vaše zápestia, nakoľko aj tieto sa môžu pri práci ľahko zašpiniť. Ako napríklad pri nanášaní základného náteru na tento kryt zrkadla. PR88 chráni účinne pokožku pred farbami a lakmi, ale len vtedy, ak sú starostlivo nakrémované aj nechty a drážky nechtov. PR88 je bezsilikónový a nezanecháva pri správnom použití žiadne otlačky prstov. PR88 ochraňuje pokožku pred lakmi a farbami. Táto činnosť sa za normálnych podmienok nedá robiť bez zašpinenia pokožky. Malá neopatrnosť môže viesť k znečisteniu pokožky. PR88 chráni aj pri takýchto situáciách. Aj pri silne prilnavom znečistení sa ruky najskôr umyjú len s vodou. Voda vniká viac a viac pod vrstvu laku, uvoľňuje ochranný film PR88 a nečistoty prilepené na ňom sa jednoducho zmyjú. Použitie riedidiel zaťažujúcich pokožku potom už najčastejšie nie je nutné. Nakoniec doprajte vašej pokožke trochu starostlivosti, ako tu s ošetrovacou emulziou PR2000. Účinné látky ošetrujúce pokožku podporujú regeneráciu pokožky a posilňujú jej prírodnú ochrannú funkciu.